mi strašná zima. Ako ti môže byť zima, veď je leto, 35 stupňov. Čak, ale ty si to tu vyklimoval, tu je asi 15 stupňov. Ale prosím ťa, veď klíma je nastavená normálne na 21 stupňov a máme tu aj tak asi 25, však som totálne dopotený. Dajme si ten ovládač od klímy, na chvíľku vypnem. Ale veď nie, veď, bože, veď, fuj, veď celý smrdím, aký som dopotený. A čo keby sme sa išli radšej von niekde kúpať, veď je leto, slnko a my tu sedíme doma v klíme. Joj, no dobre, no tak poďme. No vidíš, ak je vonku super a konečne sa aj opálim. Fuj, to je aké teplo, to ako keď sme boli v saune. Mohol by si sa trošku tešiť, že je leto, prázdniny a ideme si zaplávať? Ale veď ja sa teším, ale keď nevypočím liter vody za hodinu, keď nič nerobím. Mohol by si sa prestať hrať na tom telefóne, doma si celý deň na počítači, ešte aj tu vonku musíš hrať hry. A veď si užívam iba môj nový telefón. Ty máš zase nový telefón, veď včera ti kuriér doniesol novú kolobežku, to ti príde normálne toto? Ale nie, veď tá kolobežka bola zadarmo. No to určite. Ale veď naozaj, veď to teraz Xiaomi má letnú akciu, že k novému 17. Pro ľudia dostanú elektrickú kolobežku zadarmo, tak to sa oplatilo, chápeš? A čo keby si aj mne objednal tie moje sluchadlá, čo tak dlho chcem? No dobre, tak spravíme kompromis, že doma bude 22,5 stupňa a kúpim ti ich. No dobre, ale spravíš mi teraz na ten tvoj nový telefón fotky. No klasika, no poď.